Čaute, vítam vás u nového videa a dneska v tomto videu budem namiesto tohto klávesnice hrať s ovládačom, takže klávesnicu môžeme odpojiť. Dobre. No dobre. Môžeme ísť na to. Na Pathfinder, jak sa patrí. Tu by som chcel ísť. Ideme. Čau, Sofie. Ale nie sa na to našľadíme, ale príde si hrať niekde na tu budem musieť hrať proti botom, lebo je fleckami neviem, či ja vedieť hrať. Dva čestka. Nemala byť čestka. Asi má. Haló? To tak... Zelená. Zelená. A ičko. Jo, idem hore na schody a zaju sa nepôjdem, to je trocha ťažšie. Ja radšej mám tu. No nie. Znaš čo mi je teraz? Nice. Sa mu bude hodiť. Čo by som zobral pre istotu výstôl. Dúfam. Nikto nevie, kedy sa mi bude hodiť. Budem potom, keď sa vyšpinil, ale neverím, ja som veľký. No dobre. Change of habits je dobre. Dobre, pôjde. Ešte tu bol jeden. Tam ste. Jej. Dobre, kámo, ja dám viac skillov jak za normálnu hru, keď idem. Ktorým smrťami vážne. No dobre, 7 killov. No to je dosť dobré. Sa ľúbi 7 killov. Za takto hru.
Zač sa normálne. A... To radšej nebere. Dobre, kámo, ja sa spolknem s tým, ale... A ďalší kill. 8. To je proste very nice. Very good. Good bro, good. Bereme. Plaťaku není dosť. Daj sa. Daj sem. A teraz. Kde mám tu motor? Kde má... Ja som... Nevskakal. Kde je moja motorka? Tam sú tí pečci. Ide sa parašiť. Aj tam je veľa rozhodnutá idem. Zmeníme ako to pečci. Maj to je nič. Dobre, kde sú ďalší? Nie, medailon, nie, otočka. Začneme. Tam strieľali. Buď s nami. Okay. Mám aim, nemám dobrý na ovládači. Čekuja. No tohto už by som zabil. Ale to iba na motu mám aim. Jak hrúzne. Chcem stihnúť. Dobre. Tie ulice, to je dobré miesto. A to je dobré. A sa mi páči. Ne. Tak ja myslím, že ty poklad. Ide. Ne. Dobre, toto je všetko z tohto videa, ak sa vám páčilo, dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.